V americkom Minneapolise aj napriek mrazom opäť vyšlo do ulic vyše 50 000 ľudí. Protestovali proti zásahom federálnych agentov. Cez víkend zastrelili už druhého amerického občana v tomto mesiaci. Streľbu odsúdili bývalí prezidenti Bill Clinton a aj Barack Obama a aj niektorí republikáni. Spolu s demokratmi vyzývajú na dôkladné prešetrenie incidentu. V Minneapolise už hliadkuje Národná garda. Guvernér štátu Minnesota vyzval Donalda Trumpa, aby imigračných agentov z mesta okamžite odvolal. Mestá a štáty, ktoré vedú demokrati, poskytujú útočisko nelegálnym prisťahovalcom, odmietajú spolupracovať s federálnymi agentmi a nezákonne bránia ich operáciám. Dvaja americkí občania prišli tragicky o život v dôsledku chaosu, ktorý spôsobil demokratický režim. To, čo sa deje, je nepriateľné a malo sa tomu zabrániť. Aby toho nebolo málo, zodpovední ľudia nám neustále klamali. Hovorili nám, aby sme neverili tomu, čo vidíme na vlastné oči a presadzovali čoraz agresívnejšie a nepriateľskejšie taktiky. A čo sa teda v Spojených štátoch deje? Proti sebe stoja úrady jedného zo štátov a federálnych zložiek. Je to aj boj o kompetencie rôznych bezpečnostných orgánov. 37-ročný Američan sa na ulici postavil agentom americkej protiimigračnej jednotky, keď sotili ďalšiu protestujúcu na zem. Oddelenie domácej bezpečnosti Spojených štátov hovorí, že na muža strieľali, pretože ich ohrozoval. Demokrati a kritici agentov tieto tvrdenia odmietajú. Naši redaktori si pozreli viaceré dostupné videá z incidentu a ponúkneme vám výsledok našej analýzy. Ešte predtým upozorňujeme, že následujúce zábery nie sú vhodné pre maloletých divákov a citlivé povahy. Jedno z verejne dostupných videí zachytáva 37-ročného Alexa Prettyho, ako prichádza k miestu roztržky agentov ICE a protestujúcej. V jednej ruke drží telefón a druhou máva na protiidúce autá. S agentmi si vymenil zo pár slov. O niekoľko sekúnd neskôr Alex prichádza k protestujúcej žene, pri ktorej je spočiatku jeden agent. Potom, keď ju zhodili na zem. Video ukazuje, že muž sa postavil medzi ženu a agenta a zdvihol prázdnu ruku. V tom momente na neho agent použil slzotvorný sprej. K príslušníkom americkej pohraničnej hliadky sa priblížila osoba s 9 mm poloautomatickou pištoľou, ktorú môžete vidieť na obrázku. Z iného uhla je vidieť, že muž sa nepriblížil k agentom, ale naopak. K incidentu dobehli ďalší 4 až 5 agenti. Príslušníci jednotky sa pokúsili podozrivého odzbrojiť, ale ozbrojený podozrivý sa prudko bránil. Na videu neskôr vidíme, že muž pri sebe zbraň naozaj mal, ale nemieril ňou, mal ju za opaskom. Hodil sa na ženu, ktorú agenti zhodili na zem a chceli jej pomôcť. Agenti ho od nej odtiahli a spacifikovali. O pár sekúnd na to zakričali. Podľa viacerých svedkov Alex Pretty agentov upozornil, že má pri sebe zbraň, na ktorú má povolenie. Podľa záberov z tohto videa mu jeden z agentov zbraň zobral. O pár sekúnd neskôr bolo počuť výstrely. Agenti strieľali na odzbrojeného muža. Podarilo sa nám overiť, že na 37-ročného Alexa Prettyho strieľali najmenej 2 agenti. Spolu padlo 10 výstrelov. Jeden z agentov, ktorý v scéne dobehol, zatlieskal. Podľa metadát a časovej osy z videí vidíme, že k nehybnému telu nikto neprišiel 24 sekúnd. Potom ho začali prehľadávať. Podľa výpovedí svedkov pribehol na miesto medic, ktorého k telu nepustili. Asi minútu potom, keď muž spadol na zem, začali agenti volať o pomoc záchranárov. Diana Trnkusová a Filip Jackuliak, Slovenská televízia.